Ahojte, dneska si zahráme Minecraft a postavím si domček. Neviem, či tento Minecraft poznáte, ja naozaj si nemám, keďže ho moc nepoužívam, na čo by som si ho predsa aj platila. Našla som takýto, je to úplne to isté, čo naozaj sny, len trošku sú tam odchýlky. No a dneska si postavíme dom. Našla som si tu také dobré miestečko, dá sa tu lietať, počkajte. No, hneď vám to ukážem. Takže tu si chcem urobiť bazén, taký trošku väčší. Tuto, jak sú tie schodíky, nejak to tam poupravujem, urobím schody. A tuto by som chcela, jak je tento špíc, trošku ho vymažem a dám tam jak takú terasu alebo taký jak výhľad. Tuto si chcem urobiť dom. No a dúfam, že toto video nebude dlhé, pretože väčšinou Minecraft videá sú dlhé. Tak budem sa snažiť, aby to nebolo až tak dlhé. No, ja si to tu najprv vyčistím. Áno. Prepáčte, že je taký zaseknutý, neviem čo mu dneska je. Inokedy býva normálny a čo mu je, tak to veru neviem. Dobre. Neviem čo búram. Rada by som vedela. No. Idem dole na zem. Tak. Vtedy to neblbne na tej zemi až tak. Wow, čo to bolo? No. Dobre, to celé toto máme už vyčistené. Že ja nebudem robiť taký gigantický dom, ako som robila minule. Čo som chcela dať video, ale nedala som nakoniec na video, lebo by to trvalo dosť dlho a mne YouTube nechce, keď sú tie videá moc dlhé. Ináč takto v tomto Minecrafte máte aj takto hudbičku. No. Idem do inventoru. Dobre hrajú, dobre. Asi si dáme takéto drevo. No. No čo vám poviem? Pozrite, aké nádherné hviezdy. Mne to prípada, ako keby boli farebné. Neviem, či vám tiež, ale mne to tak fakt prípada. No. Toto si teraz robím steny, áno, aby bolo jasné. Len moc mi to nejde, kvôli tomu, že je to také zaseknuté. No a teda dúfam, že sa vám to bude páčiť, toto video, aspoň toto, keď už nie hentie, lebo nemalo to dosť veľa videní. Čo som bola z toho smutná, pretože som si dala dosť na to prácu, aby to bolo dobre a aj moja segra si dala s tým prácu, s tými videami, aj môj brat, keďže tam boli. Aj keď oni toho moc veľa nerobili, a hlavne nie toľko čo ja, ale jednoducho by som bola radšej, keby tam bolo viac videní.
nejde? Čo to nejde? Dobre, vidíte, ako cca to bude veľké. Dvere v tomto Minecrafte tuším, že nejsú, čo je tá jedna z tých odchyliek, že tu moc akože není veľa tých vecí, aj keď my ešte s bratom stále zisťujeme, že ako tie veci získať, pretože niektorí ľudia tie veci tam ukazujú. A toto je fakt špeciálny Minecraft, pretože ten není ten normálny, ale podobá sa najviac k tomu normálnemu. Keď máte taký novší notebook, že nemáte taký starší ako ja, no tak vám to ide veľmi dobre ten Minecraft. A to nerobím reklamu. Toto vyplníme. Toto video by bolo asi moc príliš dlhé, keby som ho dokončila, takže to asi urobím. Ešte uvidím. Tento dom nechcem mať nejaký vysoký. Minule som robila, čo som vám aj hovorila, tak som robila dom, ktorý bol poschodový. To bolo megastické, lenže to som mala iný Minecraft a ten sa takto nezasekával, boli tam aj veci a bohužiaľ ten Minecraft mi nejako zblbol mi celý počítač. Mal som ho stiahnutý z Google Play, potom mi nejako sa zablokovalo aj Google Play, takže to bol určite nejaký čudný Minecraft. Dobre. Urobím takto, aby som mohla trošku shift, aby som mohla zhora vidieť, ako to bude. No a ako už viete, tak môj brat tiež natáča Minecraft videa, pozrite na jeho kanál. No a tak, vlastne, vy neviete, ako sa volá ten kanál. No dobre, to je jedno. No. Dobre, toto za tým domom si ešte potom vyčistíme, ale dobre. No a čo vám ešte poviem? Z tohto by sa dalo urobiť určite aj nejaká ohradka pre nejaké zviera. To som robila zase v ďalšom Minecrafte a to tiež inom. To som nedávala na video, väčšinou Minecraft hrávam tak bez videa. Takže konečne sa mi toto podarilo nahradiť na video. Dúfam, že nebude dlhšie ako 15 minút, lebo inak mi to nechce dať na YouTube. Ja nechápem tomu. Naozaj nechápem. Nedáva mi to logiku, pretože niektorí mávajú aj 2-hodinové videá. Čo je tiež dosť. A to ja nechcem úplne. Dobre. Teraz ako máme toto, ja si chcem ísť spraviť strechu. Ja neviem, či je v inventóri, ani neviem, naozaj Minecraft hrávam len tak pre seba. Neviem, že či je vôbec, toto je škrydla? Neviem. Dáme si z dreva strechu. No však to, alebo z tohto dreva. Mne sa páči aj toto. Dobre, takže koľkotka to je 4. OK. Dáme si 4. No a môžeme si urobiť, ja vám ukážem, ako ja robím strechu. Ja robím takú trošku inakšiu, ako robia iní youtuberi. Vlastne ja sa ešte nemôžem považovať za youtuberku. Ale keďže mám na YouTube videá, no tak ako neviem. No. Zase sa to začalo zasekávať, nevadí. Keď máte lepšiu verziu počítača, tak vám to ide úplne už ani ja neviem zás vyprávať. Bez problémov. No super, výborne. Teraz tu dáme jeden koniec strechy a môžeme ísť na druhú stranu. Dobre. Hrám Creative Minecraft, ak by ste chceli vedieť. Čo nikoho nezaujíma, ale dobre. Neviem, ako vy si robievate domčeky, ja si robím takýto domček, väčšinou býva väčší, tentokrát som nechcel nejaký mega veľký, aby nebolo dlhé video.
No a furt o tom melem, že? Už vám to leze na nervy. Už sa ma chcete vypnúť. Pardon. Aj stále melem o tom, že chcem získať veľa. Ja viem, že sa to získava časom a dobrými videami tí subscribery, ale keďže som radšej, keď ich získavam rýchlo a nie pomaly, takže tak, dobre, nejako mi to zase nejde, nevadí. Idem semky a začnem si stavať takto od konca. Idem dozadu teraz zase. Dozadu. A tu už môžete vidieť, že mi to sedí. Takže takto. Teraz idem trošku nižšie. Takto ja si robím strechu teda. Ak neviete, ako si urobiť strechu, tak toto je možno pre vás nápad. Ako ju robiť. Ak už Minecraft poznáte, tak výborne, úžasné. Nemusíte sa s tým chváliť. Ale berem aj keď sa ľudia chvália, však to je dobré. Niekedy to je treba. A niekedy zase úplne nie. No. Musím ísť bližšie, aby mi to zobralo. Dobre. Akože celkom sa mi tá strecha vydarila, neviem ako vy robíte strechu, píšte mi do komentáru, či aj vyhrávate vôbec Minecraft, či je potreba robiť takéto videá, teda či sa vám páčia. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Lebo ja už túto strechu podokončujem a potom vám ukážem, čo som ešte tam doplnila. No a toto môže byť vlastne koniec našeho videa, keď dorobím túto strechu. Čo už je za chvíľočku. No. Určite tu dám aj nejaké okná, pretože milujem svetlo. A toto je náš hotový domček. Už len ja dorobím podlahu, aj keď to viacerí nerobia, ale ja to robím, keďže sa mi to tak páči. No a vieme to urobiť aj po schodove, kebyže dáme tu na nejako hore nejakú plošinu. No tak bye! Ahojte!